Vítam vás v Inštitúte lekárskej regenerácie a kozmetiky doktora Leoša Stredu v Nových Zámkoch. A teraz to najkrajšie. Váženie. Dokonca ja sa odvážim odvážiť. Takže máme tady zase měsíční hodnocení vašich výsledků a já si myslím, že byli perfekt. Výsledok je síce dobrý, ale tiež som mala svoju slabú chvíľku, keď som sa zastavila na 102 kg a stala som tam 7 dní. Dala som si jednodňovú hladovku a potom to znovu začalo klesať. No, to je, myslím si, velice dobrá věc právě, protože samozřejmě organismus má tendenci bránit se hubnutí a někdy takový ty radikální jednorázový třeba hladovky na 24 hodin jsou velice dobrým odrazem vlastně na to, jak dál pokračovat a jak dál hubnout. A co vy, slečna Janko? Keďže ja som minulý mesiac schudla najmenej, pridala som si beh po schodoch. Susedia síce tomu hovoria rachot a buchot a taktiež naďalej dodržujem dietu, obmedzujem chlieb, zákusky úplne som vylúčila a prílohy. Takže výborne. Už dvakrát sa mi stalo, že aj keď som dodržiavala dietu a cvičila som, váha mi zastala a nedošlo k jej úbytku. Sice potom som zhodila, ale neviem, čo je toho príčinou. To je právě otázka toho, že organismus nebo naše tělo se velice často vlastně hubnutí brání. To hubnutí je pro něj věc nepřirozená a samozřejmě ta obrana někdy může být tak intenzivní, že zastát na váze může člověk i po několik týdnů, v některých případech i po několik měsíců. Jde jenom o to, aby právě v tuto dobu člověk nestratil chuť a pokračoval dál, protože pak ty výsledky mohou pokračovat. No a vy, pán Anton? Tak pokračujem stále v diete a v záluži. Každý, kto ma stretne, ponáhľať sa, vie o tom, že sa neponáhľam na autobus, ale je to v rámci chudnutia. Ja som zo sebou veľmi spokojná, ale hnevá ma Tónko. Zase bol najlepší. A keďže bol najlepší, dostáva od firmy Brown odšťavovač. Paní Magdičko, váš úspěch byl vynikající. No a aby se vám dařilo pořád tak dál, tak vám slečna Sabina předává myostimulátor. Wow! Prekrásne piešťanské kúpele lákajú pacientov aj rekreantov z blízkeho aj širokého okolia. A všetci tu hľadajú to isté, strátené zdravie. Ja by som teraz poprosila pána doktora Doležala, aby nám toto kúpeľné mesto priblížil. Ako vidíte, nachádzame sa pred kolonádnym mostom, pred najznámejším mužom kúpeľov Piešťan. Je to Barol Lámať, ktorý bol tu osadený v roku 1933 a môžeme si všimnúť, že na moste je veľmi krásny nápis Saluberime Pistinensis Terme, čo znamená najuzdravujúcejšie kúpele Piešťany. Ak by ste dovolili, by som vám mohol povedať niečo z histórie. Piešťan, prvá historická zmienka
o kúpeloch Piešťan bola z roku 1113 v Zoborskej listine, kde bolo popísané, by som povedal, nejaké majetkové pomery medzi obcov Trebaticami a Piešťanami. Vlastne tam sa datuje prvá písomná zmienka o Piešťanoch, ktoré sa nazývali v tom čase Pescan alebo Peskan. Prvá zmienka o kúpeloch Piešťany bola v roku 1549, kde napísal pán Bernher jednu veľmi peknú prácu. Tá práca sa volá Podivuhodné vody Uhorska, kde popísal vlastne, akým spôsobom sa v kúpeloch Piešťany lieči. V ďalšom období napísal veľmi peknú prácu doktor Scherer, ktorý založil aj vojenský kúpeľný ústav, kde už popisuje účinky našej vody a nášho sírneho bána na organizmus. Ďalší veľký rozmach kúpele môžeme vidieť v tom čase, keď kúpele prebrali do prenájmu rodina Winterovcov. Bolo to v roku 1889, keď Alexander Winter od Erdédiovcov prebral kúpele do svojho prenájmu na 100 rokov. A vlastne môžeme ďakovať tejto rodine, že urobila pre Piešťany naozaj veľmi veľa, pre rozmach Piešťan, pre kúpeľníctvo nielen v Piešťanoch, ale aj na Slovensku. Ďalší rozvoj kúpeľov môžeme pozorovať v 60. rokoch, kedy na kúpeľnom ostrove boli postavené nové kúpeľné zariadenia, Balnea Grand Splendid, Balnea Esplanade Palace s modernou balneoterapiou. Som presvedčený, že ste ju videli, sa vám páčila. S tým, že samozrejme okrem liečby pohybového aparátu, ktorá je naša dominantná liečba, poskytujeme pacientom rôzne programy a jedným z programov je aj program obezity, ktorý je, by som povedal, veľmi dôležitý pri liečbe pohybového aparátu, vzhľadom k tomu, že obezita zaťažuje nosný aparát a keď pacient schudne, určite má aj lepšie výsledky v svojom pohybe, v kondícii a určite sa aj lepšie cíti. Ďakujem pekne za rozhovor. Zdravím vás, milí priatelia. Dnes si pomocou stretchingu pretvičíme svalstvo lítok. Cvik je veľmi jednoduchý. Urobíme výpon na špičky, ruky dáme v bok a vydržíme v tejto polohe 10 až 30 sekúnd. Čas je nám už dávno známy. Musíme precítiť napnutie lítkového svalu. Pre tých, čo balansujú, je najlepšie chytiť sa nejakej podložky, prípadne steny. Vydržíme, uvoľníme sa na 2 až 3 sekundy a snažíme sa natiahnuť lítkový sval takým spôsobom, že sa predkloníme dopredu, rukami sa chytíme zeme, päty tlačíme do podložky, vydržíme 10 až 30 sekúnd. Myslím, že poriadne cítime natiahnutie lítkového svalu. To je výborné. Fajn, docvičíme. Ďalší cvik. Jednou nohou vykročíme dopredu. Zadnou nohou tlačíme špičkou do podložky. Pätu trošku zdvihneme. Musíme precítiť napnutie lítkového svalu. Vydržíme 10 až 30 sekúnd. Fajn. To isté potom zopakujeme aj s druhou nohou. Uvoľníme na 2 až 3 sekundy. A teraz vykročíme ešte viac. Tlačíme pätou do podložky. Rukami sa oprieme o koleno. A prepadávame panvou dopredu dole. Výborne. Natiahneme poriadne lítkový sval. Fajn. Tak a docvičíme. Ďakujem a teším sa na stretnutie s vami na budúce. Dovidenia.